písmenko, možno, že to bude aj správne. Š. Všetci môžete š. Ďalej je toto. K. Ďalej máme O. Ale ško. A chýba nám. A ešte takéto biele písmenka. Kto má? Kto má deti L písmenko? Ivan. Kto má písmenko L biele? Patrik, je to L, deti, dobre mi to dám? Áno, tak dám. L. A ešte tu chýba je napísané škol. Á, správne. A tu majú stredňáci Ačko, tak dáme. Tak jedno máme, už sa nám začína aj Ježibaba vrtieť. Asi to je, ideme si správnou cestou. Máme škola. Čo sú tu? Čo je tu? Deti, takže hľadáme písmenko. Má niekto? Kto má D? Skúste pozerať, kto má písmenko D? S takým veľkým brúškom jedným. Á, krásne, je to, deti? Je to D? Ďalšie by mohlo byť aké? Máme D, D, čiže E. Kto má E? Písmenko E. E máme. Je to, deti, E? To sú oči, aha. D. Čo vyšlo? Aké písmenko? D? Č. Tak to má. Nie, to je I. Kto má Písmenko tu. A tu je. Prečko, chceš vedia? D. Deť. Čo nám chýba? I. No. Máme. Deti. Šimon. Takže čo máme? Škola. Deti. Už pozrite sa, ako sa začína triasť tá naša Ježibaba. Asi sme blízko. Ešte nám chýba. Čo to môže byť? Ale čo tam robí z tých úst? Usmieva sa. Ale škola detí zuby, to sa nehodí. Škola detí. Haló, si hovoríme haló. Čo robíme? Čo robíme ústami? Ako sa to inak hovorí? Kriča, volá, čo? Volá. Škola, Škola detí. volá. Ukážte si ho. Volá. Začína sa to na písmenko. Má niekto B. Ninka bolo. Krásne B. Hore dvíhať. Ninka tu má. Máme B. B. Čo ešte? Aké písmenko? O. Čo ide? To malo. Kto má písmenko To L? má písmenko L. Stredňáci nemajú L. Svetlánka má aké písmenko? A tam bolo. To je dobré písmenko. Svetlánka, podaj. Tam pani širke, poď. Podaj. Je to L, pozrite sa. Je to písmenko L. A ešte nám chýba, máme Gabo? Volá, áno, A. To má Timotej, Aké to je všetci? A. Ako A, B, C, D, budete sa učiť školu. A teraz to skúsime všetci povedať nahlas a uvidíme, či tá naša Ježibaba odvetia. Správne je miesto, ak by to bolo správne, ona možno... Takto miesto, takto urobné miesto. Poďte miesto urobiť, takto normálne. Poďme. Mám otvoriť okno? Takto sa Lebo robí. jak to nebude správne, ona začne strašne kričať. Takže Poďme, držíme si robíme. palce, všetci palce držíme, aby sme to mali správne. Máme otvoriť okno alebo dvere? Všetci spolu. Anton, skôr poďme, lebo čas oberie. A ešte raz, čo začne raz. Škola. Ešte raz, upravte kazateľa. No nemôže nás tá čarodejnica, keď už uleťame, z nás už spadla tam. Ani my už nie sme čarodejnica, a normálne pani učiteľky. Budeme dobre zasa. Šimon, kde si Šimon? Chytíme sa za ruky a aby ste nám verili,